Tak naša túžba bola vytvoriť pre našich zamestnancov wellbeingovú platformu, ktorá by bola zaujímavá aj obsahom a priateľská a veľmi z toho pohľadu user-friendly experience relevantná a zhromažďovala by všetky možné a nemožné aktivity, ktoré môžu byť s wellbeingom prepojené. A to vo veľmi krátkom čase. Samotné technologické riešenie alebo technické riešenie, tá platforma, vlastne dostať všetko na jedno miesto, kam by si ľudia vošli, pár klikmi sa dostali k potrebným informáciám, to považujem za absolútne kľúčové. Vlastne fakt najkľúčovejšie a vďaka Odyssey sa nám to podarilo. Podprahovú spokojnosť. Naši ľudia nakupujú v e-shope, sú nesmierne aktívni, máme viac než tretinu ľudí zapojených, čo z mojej skúsenosti je vždycky niečo výnimočné. Takže cítim, že tá spolupatričnosť v tej wellbeingovej komunite ako keby sa začína prepisovať do takého tešenia sa. Praktičnosť, reakčný čas, akékoľvek špecifické prosby, my sme komplikovaní, naše informačné technológie ešte viac, veľmi proklínsky prístup, proaktívny, veľmi sympatická spolupráca, som naozaj spokojná. Páčilo sa mi, ako je to uchopené, aká je to forma panelu. Bolo to veľmi dobre odmoderované, takže to bolo asi také najviac, čo ma zaujalo.